ešte si zopakujeme, či máte pripravené všetko, čo k dnešnej tvorbe budete potrebovať. Pre mňa je veľmi dôležité, aby ste mali hlavne dostatok času a takej svojej osobnej pohodky. Ja som sa dneska zavrela do svojho ateliéru, kde ma naozaj nikto nebude vyrušovať. Je tu so mnou len môj psík Bridžitka, ktorá je tichučko a tam si ležka vedľa. Takže je dôležité, aby sme mali tú pohodu, pretože tento seminár, táto tvorba tých mandálí je vždy aj o takom relaxe. Takže dostatok času, po prípade vodičku, kávičku, ja tu všetko mám pripravené, takže to je veľmi dôležité. No a potom z tých materiálnych vecí, dôležité je mať blok, papier, ceruzku na zapisovanie a k samotnej tvorbe je asi najdôležitejšie krúžitko, to je logické, od toho sa odvíja tvorba mandaly asi jednoznačne najdôležitejšia vec. Potom ceruzku odporúčam fakt dobre zastruhanú, lebo budeme tvoriť relatívne maličké veci, takže aby bola čo najpresnejšia, tak naozaj aj krúžitko, aj ceruzku majte vo fajn forme, čiže orezávatko, struhatko, gumu, takúto fixku s tenkým hrotom, verím, že máte, bude veľmi potrebná. No a samozrejme pravítko, trojuholník, a ktorá máte z minulosti, lebo viem, že ste tu dievčatá, ktoré už sa zúčastňovali mojich kurzov. Úplne super a dneska veľmi potrebná táto šablona, s ktorou sa rozdeľuje kruh na rôzne uhly. Veľmi dôležitá je hlavne pri takých uhloch, ako je 1/5, 1/10, 1/7 a tak ďalej, ktorá sa relatívne ťažko ten kruh vie rozdeliť. Pokiaľ ju nemáte, nič sa nedeje, budem vás vedieť dneska navigovať tak, aby ste to zvládli aj bez nej. Po prípade ešte ju môže nahradiť uhlomer, ak máte. Ale k tomu sa všetkému dostaneme už počas tvorby. No a pastelky. Ja ich tu mám takéto krásne. Toľko to odtieňov, pretože to už je o tom, ako sa budete potom už hrať s tými farbami, odtieňmi, s tým umeleckým spracovaním tej mandaly, aby bola nielen funkčná, tú funkčnosť spravíme dneska spolu, ale aj krásna, aby vám lahodila oku, keď sa na ňu pozriete, aby vám bola jednoducho príjemná. No, takže o tom budú potom tie farbičky a pastelky.